Боже. No čo? Spĺňame štandardy ekologicky zmyšľajúcej školy? Nie. Aha. A kde máš kolegyňu? No, snad ste si nemysleli, že tu bude so mnou hliadkovať. Neváš sa, že som ti ju takto prihral? Prepáčte, ale toto je naozaj zosmiešňovanie celého tohto úradu. Mali by to robiť ľudia, ktorým na tom záleží. Ja viem, len som si myslel, že by si na ňu mohla mať dobrý vplyv. Ale ja nemám záujem. Nemôžete si nájsť nejakého iného obetného baránka? Ja ti rozumiem, len nikto iný by sa na to nepodujal. Pozrite sa. Ak nechcete mať problém do 24 hodín, tak ju choďte radšej rýchlo hľadať, dobre? Dievčatá, nevideli ste náhodou Vanessu Totovú? Nevideli.